Petra, hľadaj na YouTube moja. Ak sa zobudíš z toho. Dobrý model. Koko, toto by to mal byť každý deň. Buba, zajtra hľadaj YouTube. Ružomberok. A aký nám to tu dostaješ? Pošlem ti link. Tá nevede z severnej to ešte nemá kompas. Dajte takú melódiu. A nebere drogy, ona bere všetko, ešte piesok. Všetko, brizoli zo stien. Neviem, ty vole, neviem. Poď, dávaj. Ešte, áno. Farby laky, dobre si, dobre. Víš, že na kameru, nemám tu mať kameru. Tie tóny. To čo je toto? Ja keď vediem o vlastnom svete, to je ono. Stávať, dobré ráno. Čo si tam má ráno, až v útorok bude mať ráno. Oško. Blap.